Jouho, to váš vítaš obľúbený youtuber, presne Madrac.sk. Takže, keď som nahrával video, tak proste sa mi neuložil zvuk. Takže ideme presne novú hru. A tým je toto. Je to, prosím vás, je to jedna z tých najnovších hier menom Schedule One. Už som samozrejme v tom niečo robil. Určite budem dávať aj samozrejme new game, dáme si samozrejme. Ale jak, čo by som chcel, ideme na môj svet menom Nice Create. To som určite dneska nevytvoril. To som určite pred mesiacom vytvoril, sa mi to asi buglo. Last play dneska som natáčal, takže určite toto budeme chcieť mať. Ale počkajte, ja tu iba niečo zostrihnem. Počkajte. Dobre, som späť mama. Takže, máme tu Schedule One. Yes. Furt mi ináč niekto volá, takže sa ma nepýtate. Predal som niečo. Ideme nájsť dealera. Tým pádom by sa mal spavnúť na mape. Ale my ho musíme nájsť. Takže, ne, kontext. Ale kde sa on nachádza? Go to them to pay free. Čo? Kámo. Ja ho nechcem hľadať. Dobre. Tu máme... Tam máme ešte ten Mario. Nic som nepovedal. Mne sa zamotalo jazyk, takže prepáčte. Kde to máme, až to máme? Tu. Toto som ináč nevyskúšal. Takže ideme to... Si toto sem od... Ne, počkaj, áno, môžeme si toto odložiť. A čo pôjdeme urobiť? Je! Samozrejme. Predávať. No, minulé video malo 39 minút, takže 39 minút mínus. Ale to však nevadí. Ináč, kamo, a.k.a. mám stále hrdlom, ale... Kamo, ja som debil! Reálne tu mám... Dobre, tu mám ešte debil. Ty som si že vôbec nevšimol. Dobre, nepotrebujem nič. Máme zásoby až. Dobre, ideme toto... Ja poznám takú typkyňu, ktorá by mi ho mohla akože ešte viac z toto. Aby som, akože, že keby nám ho ešte viac dodatočnila, že akože... Čo to je melem vôbec? Akože dala nám... No tak kámo. No tak sem nejdem, bro. Ale večer alebo deň? Večer. Ježiže, debil. Dement. A ty... Ne. Kámo, máme šťastie. Upa, skáčeme. Kámo, to bolo, kámo, no má jump do vesmíru. Niekto mi píše. Samozrejme nepoviem na video, ja budem akože afektovať. No. Počkajte, dajte mi chvíľu, píše mi niekto. Ja viem zatiaľ aj tak natáčať, takže samozrejme Schedule One. Tam mám Minecraft film, je ten najlepší, že? Samozrejme, že je najlepší. Woohoo! Kamo, ja som parkourista, som lepší jak Tari. Tak nič. Kamo, chcete vidieť parkour? Som lepší jak Tari. Som lepší jak Tari. Wopa! Tak, no. Ideme si zahrať.
Toto, neviem, či by sme mohli ako cenzurované. Poďme hrať toto. Bam. Ne! Hra sa do 10. Opa. Op. Ja by som potom aj tak natočil Roblox, len stratil som oči a ja sa bojím, že mi ho niekto z vás z našej komunity ukradne. Aj keď mám proste na YouTube iba 2 videá z Robloxu. Kamo? Ja niečo rozprávam! Ja to nehrám oficiálne. Čo má ma zabaviť? Mne to skoro robí nervy, kamo. Kamo, keď prehrám kvôli tomu, že vám niečo vysvetľujem, tak kamo ma pici. Kamo! Jo, ne! Prehráš. Tak ja prehrám si. Lebo z mojou touto. Kamo, toto je stresujúce. Yes! Ne! No, toto hru. A poďme Snake. Where is that? OK. Kámo, to je taká... Dobre. It's OK. Ja neviem, koľko som tu mal max. Dobre. Teraz. Dobre. No, to sme si zahrali. Tak, ideme si sledovať. A ideme tu predať tej typky, takzvané. Dnešné video chcem mať fakt, že krátke. Asi tak 30-20 minút. Ja neviem, podľa toho, ako budem mať čas. Ináč, kámo, ale noták! Čo je dneska? Sunday. Jak to, že tu kontroluj? Kámo, mám taký švih. Elka. Kámo! Schedule 1, opravte toto. Tak vám to hovorím, kámo, to bude... Kámo, prečo som to nerobil skôr? No, ja by som kámo mohol ísť aj po tej ceste, ale nechcem riskovať. By ma zatkli, že mám kokain. Ale, no kámo, to sa... Ten skateboard, kámo, niekedy tak mám. Yes, poď, bež ako o život. Nice, to bude jump. Kámo, ja som 20 metrov. Nice, typkina, šus, ja ti chcem niečo povedať. Jakže nie? Ježiš. No, koho by sme mohli ďalšom? Nice. Tento, no, kaškama, koho máme na mape? To je tohoto želenáča. Zelenáč. Where are you? Bude tu v tom dome. No jasne. Vidí! Zdieľať kokain. Tak čo? Vôbec nechcem mu dať kokain. Jest, to si ty. Poď sem. Poď sem. To si ty, ja to viem. A ty sa sa mnou poznáš. Okej. No tak kámo, za 6 tomu to nedá. Shit. Ježiš, aha, za mnou boli poliši. To prd. Prečo ten skateboard nejde? Haló? Prečo ten skateboard nejde? Odkiaľ majú oni skateboardy? Odkiaľ? Odkiaľ majú oni skateboardy? To
Chceš niečo povedať? Ja tu nejsem. Je, zlý kontakt. A som odvar. Teraz už ma nemáte za čo chytať. Poliši už ma nemám, Kark, prehľadajte ma, dajte ma do basy, ale ja už nemám nič. Ja nemám u seba nič. Ani toto, ani toto. Trávu. Kokain tam. Ježiš, kamo, na čo to ja hovorím? Ahojte, pani podstatí, ja som nevinný. Ja jedne delám, kamo, oni ma skoro zapasli. Počkej, že nechám, ale kúpam sa niečom. No! Jak som offscreene, teda, no hej, v offscreene som dal presne toto. Takže ideme. Počkaj. Odkiaľ som tam aj zasadil. OK. No, dobre, tak tu zasadíme ďalšie, tak to som možno aj prehnal. Ja počkaj, my nemáme. Ne, my nemáme tamto. Shit. Kamo, prečo? Kamo, ja dostanem tak kamo, viem, že dostanem normálny žltý dolár. Tak to viem, že dostanem žltý dolár na plnej čare. Anko sa už so mnou nebaví. OK. Koľko? 300 dolárov. Tak čakaj. No. Ja akurát fakt neviem, čo mám robiť. Lebo kamarádne sme skoro všetko máme. Nechcem povedať, nie že skoro všetko. My aj máme, že kámo, dobre, chemiu neviem, kde by sme mohli dať. Ha, typek, chceš odpadky? Dáš mi na to 10 dolárov. Vždycky dostanem podľa toho, aké sú to. Keď je to strany, tak môžeme dostať aj viac. 8 dolárov, dáno sa pokazí. No. Board. No, ja som tam. Kamo, ja neviem, dobré, ideme si zahrať nejaké. Ideme týpka prekonať na plnej čiare. Ja hýbem reálne iba myško. Kamo, ideme ho vyšachovať, takzvané. Som chcel hrať dneska futbal, ale... Kamo! Že som ale tryhard. Ja som tryhard. Ja kam budem točiť Roblox a dneska žilvám. Kam mal som si stiahnuť demočku. No jasne. To je robot. Nie! Yes, tu máš. Ja, čo? Aha. Dobre. To dole si tam musím zlepšiť.
Super. No. Ja, počkaj. Ja nemám do tej hry. My sme prikonaní. Aha, my sme. Toto je tenkrát lepšia hra. Ten Snake alebo ten Pimple. Kámo, tak to bolo tak dlhé. Kámo. Dobre, ideme to kolektnúť. Môže sa spôsobiť ten to? Skatepark. Vieme, kde je skatepark. Ja si dám za tričku. Dead-drop. Kámo, ja si to klikám. Tak kámo, kde je? Ja nemám moc veľa času, kámo, ale... Ja sa idem vyspať. Počkaj, ide... Ja mám nápad. A to získam neskúšať. Ne, ja som sa trafiť. Prečo to ide ako z dole kopca? To však neviem. Ja viem, čo robím. Nice, Bagman. Áno. No! Aha, počkaj. Kámo! Kámo, Dead-drop is skate. Ak si doma povedal. Neviem, čo je Ježiš, kámo, ja furt... Ježiš, ja som nehovoril do mikrofónu, takže keď niečo nebudete počuť, tak má chyba. Ale ne, kámo, mikrofon, nemusíš mi chodit hore furt. Haló,
To se musí držet, no bohužel. Čekajte. Kámo. No, dobre, musím sa zdvihnúť. Ne, neležal som pri stole samozrejme, ale kámo, ja som si memral, takže budete hovno počuť. No proste, čo som hovoril je, že proste, toto je jedno. Ale, tu by mal byť nejaké dead shop. A tu je. A behind the mountain. Dead drop skateboard. To není skateboard, to je asi tento. Nenapadne mi teraz. Toto nevím, či je zrovna skatepark. Ani neviem, či to je vôbec dead drop. Tam mám veci, tie som predsťahoval, takže preto. Viem, nemusíte by to písať do komentárov. Cheap. 800... Aha. Počkaj, čo? Ja by som chcel tú ruku. Ja by som chcel toto. Tú ruku. No to je jedno. My ideme hľadať skatepark. De facto nevieme, kde je. Môj Mustang, ale neviem, to je Mustang. Jaké Audi na vlád? Nejdeme si kúpiť nejaké auto. To bude asi extra kúpiť. Ideme si kúpiť nejaké auto. Nezaujíma nás. Ale auto. Auto je lepšie ako skatepark. Definitívne. Ale nechceme aj Bentley, jak sa to volá? Čo, Honda? No, koľko tu máte aut? To je tých 40 000. Dobre, tak to kúpime. Jopa! Dávaj. No! Kámo! Tak Audina, kámo, jak vyšíta. Počkaj, ukáž kufor. Či to môže byť niečo pašovať? Ne. Má to taký stiek. Mustang, ideme sa Sme vôbec mali sme ísť do tejto časti. Má niečo na to. Môžeme ísť stále. Jopa, môžeme. Ja. S týmto... Kámo! Kámo, celý karaván je v riti, ale moja posteľ je úplne good. Toto je praktické auto. Veľmi rýchle. To vôbec kúpiť. Pámo, ja som asi ťukol. Kokos raketa. Vrm. Zatočka.
by som bol vždycky. Ja tak som za... No ja viem, si sa... Všetko krásne vec. Ja mám taký hnusný vec. V tejto hre. Samozrejme. Oni po mne začali strieľať? V pohode táto hra? Je to páčky. A môžeme zrovna asi tak. Ty makaj, ináč uvidíš. Teraz ti by ten typek prišiel na že... Moje prachy, teba by som najradšej vykopal. This is... Kam ja som viem, že to je... Kde to je? Si musím ísť zase na ten internet. Super. Ale ja chcem skatepark. Toto má byť skatepark. A žere... Fakt, on je tu. Tak ja som vedel, že to je skatepark. To bolo jediné. Môj Mustang, oni mi kradli Mustang. Ja mám vždycky dávám 300, tak? Nice. Ideme robiť trávu a asi by som ukončil video. No. Nemám nič iné v podstate dneska už na pláne. Možno natočím vlogs, taký neviem. Teraz je na to také, že som po chorobe a kanál som mal dosť neaktívny, takže ja by som rád teraz začal zase fungovať, zase úplne, že proste začnem zase fungovať a budem zase aktívny. Bol som neaktívny. Keby sa náhodou, že sa mi zruší e-mail, teda kde mám aj kanál, tak máte aspoň na mňa dobré spomienky, samozrejme. Samozrejme, majte na mňa dobré spomienky. Ja nerad, keď ste na mňa mali zlé spomienky. Ja som profesionál. Kámo, rátajte mi to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Na 10 sekúnd. Nice. Počkaj, ja mám taký na myške takú vec. No kámo, tak to máme hneď rýchlo. To je posledná. Tak, nice. Ja viem, že potom budete vodičku a ja potom mám suché hrdlo. Ne. Počkaj, my to môžeme riešiť do vlastne. Very cheap, one pot, very good, one pot. Ja viem, že to už nie je populárne, ale si rád spievam. You see me rolling,
I hate it. Trolling me try, but you see one dirty. Let's just see one dirty. Takto po krajoch ako najväčší šéf. Kam som to vylial na zem? Na zem. Koho tam zase zastrelili? Koľko je? Aha, tak chápem, prečo tam niekoho zastrelili. Ja som mal tiež dávno spať. Okej, je 30 minút. No, ešte sme, dobro, predali sme? Áno, dobre. Ja by som dal do tejto, takto, pacneme sem. A ideme ich takzvané zabaviť. Ja, počkaj. Wow, to máme dve tieto. Nice. My za to kňou. Ideme za týpkyňou. Myslím akože vrát. Hej, tak. Čus! Tu ešte dve a teďka mu za 400. Tak uberieme na 220. Alebo 215. Jo. No touch. 100%, už by nám vyzeráš strašne v pohode. Okay, a ona už by nám mohla... Ešte nevieme, čo nám musí dodať. A musí byť asi vzávam, tak vidím. No. Ideme do toto, ideme načapovať. Musím vlastne načapovať. Než pre tohoto panáka môžeme si vymysleť Erik. Meno pre panáka Erik. Najlepšie meno, aké môže byť. Takže my sa spolu s Erikom sa, prosím vás, rozlúčime s vami. Erik, že to je tak. 100%. No, rozhodne odpovedal všetko, ale ja sa s vami teda lúčim, dávam tu mobil, takzvané, a zatiaľ čau.